teraz k tej danej otázke, čo je nosný problém naozaj, a tie tálky ja si pamätám od roku možno 2003, to ste tam možno ešte ani nemali tie pozemky, že to bol problém, alebo problém už vtedy, že pán Kušpál vyhodnotil developing v tej dobe ako taký, že kúpil alebo zjednotil pozemky lukratívne, geograficky krajšie, pekné s výhľadom pod horou, akurát podcenil, a teraz nechcem povedať, či úmyselne alebo neúmyselne, ale podcenil to, že tam práve není infraštruktúra, nejsú tam cesty a jednoducho popredal ľuďom pozemky s infraštruktúrou, ktorá není funkčná. To slovíčko funkčná sa trošku zabudlo v tých zmluvách. Čo sa týka k tej prístupovej komunikácii, a to sú zase to, čo som hovoril, že nič není čierne a biele. To, čo povedal pán, že na Bystrickej sa práši a je nedokončená a tak teraz na Bystrickej sa práši. Teraz hypoteticky nájdu sa zdroje, peniaze, Bystrická sa urobí, aby sa na nej neprášilo. Teraz ruka v ruke s tou Bystrickou nepôjde aj nejakým spôsobom, dajme tomu tá cesta cez Kraciny, a zaťaží tá cesta tým, že logicky na ňu pôjdu aj lokalita stálkov, hej, lebo tam nebudeme rampy robiť, čiže pôjdu cez tú cestu aj ďalej, hej, tak ja chodia po Štúrovej. Čiže, a to je ten konsenzus tých ľudí, že potom, aby sa zase nestalo, že dajme tomu vy na tej Bystrickej, a teda to nehodnú, či to tak bude, nebude, ale dajme tomu na tej Bystrickej potom vás, a aj to je o tom spájaní, aby potom zase, dajme tomu, neboli nejaké petície, že ten nový starosta alebo zastupiteľstvo urobí tú cestu. Po tej ceste potom pôjde autom, aj keď tam asi chodia aj teraz, ale pôjde niekto stálkov, aby zase neboli petície, že to tým Bystrickým vadí, lebo to, hej, a tam treba zase rokovať, to vlastníctvo má jednoducho vo vlastníctve Kušpál a treba s ním vedieť rokovať, odrokovať a tú cestu urobiť, aby paralelne v nejakom časopriestore bola hotová Bystrická, hotové Kraciny, Štúrova už hotová je, čiže máme 3 koridory, ktoré odľahčia tú cestu. Hej, aj tie lokality ako také. A aj to je o tom spájaní. Len tam jednoducho, to, čo som povedal, že nestačí len tá dobrá vôľa, nestačí len komunikovať, treba mať aj nejaké danosti, ktoré jednoducho som navnímal z tých skúseností, tých 15-ročných práve v tejto branži. Ja si myslím, že naozaj dokážem spojiť aj naozaj nespojiteľné. Hej? To je... Verte, neverte, a naozaj ja viem asi jediný, nie že najlepšie, ale mám naozaj mám reálne možnosti pána Kušpála, tí, ktorí ho poznajú, určite mi dajú za pravdu, primäť k nejakému normálnejšiemu uvažovaniu alebo k nejakým reálnym výsledkom. Za mňa podarilo sa mi to už práve s týmto pánom, preto si dovolujem myslieť, že sa mi to podarí aj keď dostanem mandát na starostu.